Vážení priatelia, ruku na srdce. Hajníková žena vždycky bolo povinné čítanie. Čítali ste to? Tak si to príďte pozrieť, je to geniálne. Je to veľmi silný príbeh a je to príbeh o víne a odpustení. Chceli by sme pozvať v mene mojom a mojej ženy, divadelnej Hanky, na premiéru 9. 10. januára 2015 Hajníkovej ženy. Príďte sa pozrieť. Takže srdečne pozývam všetkých priaznivcov Spišského divadla, aby sa prišli pozrieť, ako mladý kolektív robí starú klasiku. Srdečne všetkých pozývame sem do Spišského divadla 9. a 10. januára 2015. Príďte sa pozrieť, ako títo herci zvládli práve ten úžasný text, ktorý napísal Pavol Orsak Hvezoslav. Plná emócií, krásne výtvarne spracovaná, takže je sa na čo tešiť. Pretože chceme, aby sme to zahrali celému Slovensku. Presne tak.